V situácii, kedy my zostaneme ticho, tak v nás začnú bojovať také dva protichodné hlasy. Prvý ten hlas je práve ten, ktorý podporuje to, aby nás tí ostatní brali. A možno ten hlas vám hovorí: neozývaj sa, veď chceš byť súčasťou tejto skupiny, chceš, aby si pre nich bola dosť dobrá, chceš, aby ťa mali radi, keď sa ozveš, o toto všetko prídeš. Keď sa ozveš, už ťa nebudú mať radi, už pre nich nebudeš dosť dôležitá, už pre nich nebudeš dosť dobrá. To je prvý hlas. A druhý hlas vám naopak hovorí: ozvi sa, lebo to, čo sa tu deje, nie je v poriadku s tým, aké sú tvoje hodnoty. Ozvi sa, lebo vieš, že keď si unavená, nefunguješ dobre. Ozvi sa, že si potrebuješ oddychnúť, lebo vieš, že keď sa dobre vyspíš, zajtra budeš mať tú energiu na to, aby si sa zase starala o tých ostatných. Vieš, že keď sa neozveš, tak teraz budeš mrzutá, protivná a fakt si potrebuješ oddychnúť. Ozvi sa, ak nechceš, aby pri vítaní ťa niekto cmukal zo všetkých strán, pretože je ti to nepríjemné. Ozvi sa v tom zmysle, že nemusíš odpovedať na každú otázku, nemusíš sa nechať zatlačiť do kúta. Čiže je to vlastne ten druhý hlas, ktorý chráni nás. Je to hlas, ktorý je hlasom našej vlastnej zodpovednosti za naše pocity, myšlienky, energiu, čas, za naše fyzické telo, za naše rozhovory. Je to vlastne mať nastavené hranice, je prejav zodpovednosti samej voči sebe. Keď nemáme nastavené hranice, znamená to, že my nerešpektujeme vlastné potreby. My nerešpektujeme to, že sme unavené, že nestíhame, že chceme mať nejaké myšlienky, že chceme nejako konať, niečo robiť a chceme sa nejakým spôsobom rozprávať. A keď toto nerešpektujeme my, prečo by to mali rešpektovať iní? Iní práve naopak vidia, keď nemáme nastavené hranice, že pre nás to nie je dôležité. My vlastne máme tie hranice úplne voľné a vlastne na tú svoju záhradku toho, čo je pre nás dôležité, púšťame kohokoľvek. A vlastne moc neriešime, či ten človek sa nám páči, nepáči, či je nám príjemné, že tam je, alebo je tam nepríjemné.